Sponzorom tohto programu je firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a Kamil Danko ako obyvateľ mesta Žarnovica. Generálnym sponzorom je mesto Žarnovica. Zaželal, aby bol oveľa úspešnejší a lepší nielen po pracovnej stránke, ale aj po stránke vášho osobného života, aby priniesol veľa šťastia, dôvodov na úsmev vo vašich rodinách a na tvárach vašich najbližších, na ktorých vám najviac záleží. Takže, prejdeme k oficiálnej časti. Je to program dnešného zasadnutia, ktorý máte v materiáloch, ktoré vám boli doručené. Chcem sa opýtať, máte niekto nejakú pripomienku alebo dotaz k tomuto navrhovanému programu dnešného rokovania? Nemáte. Nechám teda hlasovať o návrhu programu dnešného rokovania tak, ako to máte predložené. Poprosím vás, hlasujeme o programe dnešného rokovania. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pre vašu informáciu, z 13 poslancov, jeden je oficiálne ospravedlnený, jeden zatiaľ sa nedostavil pravdepodobne, príde, pretože oficiálne nebol ospravedlnený. Tak či tak sme uznášenia schopní, takže právoplatne bol schválený a program dnešného rokovania. Ďakujem pekne za doplňujúcu informáciu, uvidíme, či sa to potvrdí. Prejdeme teda k ďalšej časti rokovania a to je schválenie návrhovej komisie, volebnej komisie a mandátovej komisie. Poprosím vás, budeme hlasovať o zložení návrhovej komisie tak, ako vám predložím návrh. Zároveň teda s prvým uvedeným sa bude počítať ako s predsedom tejto komisie, tak ako to máme zaužívané. Takže poprosím vás, budeme najprv schvaľovať návrhovú komisiu, ktorá by mala dnes pracovať zložení. Pán poslanec Štefanča ako predseda, pani poslankyňa Hricová ako členka a pán poslanec Balko ako člen. Prosím vás, máte nejaký iný alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, poprosím vás, hlasujeme o návrhu zloženia návrhovej komisie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti formálnych záležitostí a to je schválenie mandátovej komisie. Na dnešnom zastupiteľstve by mala, na dnešnom rokovaní by mala pracovať mandátová komisia v zložení. Navrhujem ako predsednička zástupkyňa primátora inžinierka Kazimierova, pán poslanec a pán poslanec Zliechovec ako členovia. Poprosím vás, máte niekto iný návrh alebo doplňujúci návrh? Pokiaľ nie, hlasujeme o návrhu tejto komisie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalej vám navrhujem zloženie volebnej komisie a navrhujem, aby na dnešnom zastupiteľstve táto volebná komisia pracovala v zložení ako predsednička pani poslankyňa Šurková, ako člen komisie volebnej pán poslanec Ubert a ďalší člen tejto volebnej komisie pán poslanec Valo. Má niekto nejaký iný návrh, pozmeňujúci návrh, doplňujúci? Pokiaľ nie, hlasujeme o zložení volebnej komisie, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu dnešného rokovania, to je bod číslo 2 a je to kontrola plnenia uznesení. Pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem.
Ja ako vždy len krátko, všetky uznesenia, ktoré boli terminované, sú ku dnešnému dňu splnené. Ďakujem pekne. K tomuto bodu má niekto nejaký dotaz alebo pripomienku, žiadosť na dovysvetlenie, plne uznesenie, pokiaľ nie. Prejdeme teda bodu číslo 3 a sú to prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Dobre. Takže celkové už nás je prítomných 12, 13, takže už by sme mali rokovať v takomto zložení. Prejdeme teda k tomu bodu číslo 3. Je tam prvá žiadosť, kde stavebné bytové družstvo pod donátom Žiar nad Hronom požiadalo odkúpenie pozemku pod bytovým domom. Návrh na uznesenie vám bol doručený v materiáloch, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť tohto bytového družstva a samozrejme, že odporúčajú obidve komisie vecne príslušné schváliť túto žiadosť a podmienok, tak ako máte uvedený v uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje. Sú tam konkrétne veci. Samozrejme, že jedná sa o vysporiadanie pozemkov pod existujúcimi nehnuteľnosťami. Myslím si, že len napomôže takéto rozhodnutie k tomu, aby ten stav bol legálny, právny, tak aby skutočný vlastný nehnuteľnosť mohol s touto nehnuteľnosťou nakladať. V tomto uznesení sú akceptované pripomienky obidvoch vecne príslušných komisií, takže mestská rada odporúčila aj mestskému zastupiteľstvu schváliť takéto návrhy na uznesenie na dnešné rokovanie. Nech sa páči, za komisie chce sa niekto vyjadriť, niekto sa chce opýtať v tejto žiadosti alebo v návrhu na uznesenie. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť stavebného bytového družstva pod donátom a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhému uzneseniu k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer previesť tohto druhú pozemku, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer previesť tento pozemok. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prvého žiadateľa máme za sebou. Ďalšia žiadosť sa týka prevodu nehnuteľnosti a nakladanie. Je žiadateľ, je pán Vojtech Vicel, Fráňa Krála, tak ako je uvedené, kde vo svojej žiadosti jedná sa o schválenie parkovacieho miesta. Samozrejme, že vecne príslušné komisie vzali na túto žiadosť na, pardon, chcem sa opraviť, pán Rucel žiadal odpredaj pozemku na výstavbu garáže. Pardon. Pretože ďalšia sa týka odstavnej plochy. S tým, že navrhli obidve komisie, alebo respektíve jedna komisia zobral na vedomie vzhľadom na to, že vecne príslušná komisia výstavby a správy majetku konštatovala, že v súčasnom období v danej lokalite mesto nezvažuje s vyhovením takéhoto druhu žiadosti, pretože vytipované na tejto parcele boli iné miesta na výstavbu garáže a iné miesta na spevnenie odstavnej plochy pre motorové vozidlo, tak ako sme to mali prijaté v uznesení v mestskom zastupiteľstve. Takže prvý návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie pána Vojtecha Rucela a druhé uznesenie navrhuje, kde neschvaľuje vyhovieť tejto žiadosti, pretože tento pozemok nie je určený na výstavbu garáže. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tejto žiadosti?
pokiaľ nenechám hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Vojtecha Rucela, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje vyhovieť žiadosti pána Vojtecha Rucela, tak ako je uvedené v texte aj v dôvodovej správe. Poprosíme, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem. Jeden sa zdržal. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Žiadosť pána Martina Černianského. Žiadosť o povolenie zhotoviť si parkovacie miesto. Tak ako boli schválené, tejto žiadosti sa taktiež venovali vecne príslušnej komisii vzhľadom na to, že v tej grafickej časti máte priložené, v ktorej časti by sa jednalo o vybudovanie tohto odstavného miesta pre parkové motorové vozidla, tak nebolo odporúčené vyhovieť jeho žiadosti, len na to, že v tejto lokalite boli schválené a vytipované miesta vhodné na výstavbu garáži a nie na odstavné plochy. To znamená, že stavba je tam možná, aj teda pevná, trvalá a nie len teda takéto dočasné riešenie, len na to nebola odporúčená táto žiadosť. Ani komisiou výstavby, ani komisiou financií a správy majetku. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku k tejto žiadosti pána Martina Černianského? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrh na uznesenie, tak ako je uvedené v texte, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Martina Černianského, Fráňa Krála a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Hlasujeme o druhom návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje prenájom mestského pozemku časti parcely zapísané a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je žiadosť športového klubu Žarnovica Bystrická 1595. Poprosím vás, pri tomto materiáli opravte si hneď, aby som náhodou vás nezabudol upozorniť. V druhom uznesení, kde sa schvaľuje vydať športového klubu súhlasné stanovisko, prosím vás, opravte si tú adresu sídla. Vydať športovému klubu Žarnovica Bystrická nie 37, preškrtnite si to, ale 1595, tak ako je uvedené aj záhlavy žiadateľa jeho žiadosti. Dobre? Tejto žiadosti bolo vyhovené na základe stanoviska obidvoch vecne príslušných komisí, teda aj komisie výstavby a komisie financie a správy majetku. Máte niekto k tejto žiadosti dotaz, pripomienku, pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť športového klubu Žarnovica Bystrická 1595, tak ako je uvedené v texte. Berie na vedomie, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie súvisiace s touto žiadosťou, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vydať športového klubu Žarnovica Bystrická 1595 súhlasné stanovisko k uloženiu žierských sietí, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrh na toto uznesenie. Hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Hlasujeme o treťom uznesení, kde sa stanovuje žiadateľovi, sa stanovujú presné podmienky vecného charakteru na predmet tejto jeho žiadosti, čo týka vecného bremena. Poprosím vás, a podmienky samozrejme, za ktoré mu je umožnené, aby toto vecné bremeno bolo uložené.
Takže hlasujeme ešte o tomto uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje súľad s ústavným paragrafom 11, 24 a tak ďalej, ako v jednom texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Piatý žiadateľ, pán Miroslav Štefanka, Klákovská, 880/14/26, o povolenie vybudovať pripojky na inžinierské siete a viac plánovanie novostavb rodinného domu na pozemkovú vlastnosť mesta. Táto žiadosť bola taktiež prerokovaná obidvoch vecne príslušných komisiách na rokovaní mestskej rady bez zásadných pripomienok, tak ako odporúčili jednotlivé komisie. To znamená, že odporúča dnes aj mestská rada zobrať na vedomie žiadosť a schváliť žiadosť žiadateľa pána Miroslava Štefanku a samozrejme aj schváliť zámer v súlade s tým ustanovením na presne stanovené obdobie. Je to riešené z toho dôvodu, že vzhľadom na to, že tam prešlo k zmenám vlastníckych práv a snaží sa žiadateľ o vybudovanie takého typu objektu, tak ako to máte v grafickej časti. Komisie odporúčili za týchto stanovených podmienok. Samozrejme, presnejšie podmienky budú stanovené až pri vydávaní samotného stavebného povolenia. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz k žiadosti pána Miroslava Štefanku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať. Kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Miroslava Štefanku, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie súvisiace s touto žiadosťou pána Miroslava Štefanku. Nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje v súlade ústavy v obecnom zriadení pre účely stavebného konania uzavrieť s pánom Miroslavom Štefankom a tak ďalej, ako investujem novostavby o budúcom a budúcim oprávnením z vecného bremena zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy. Poprosím, ak hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretie uznesenie v súvislosti so žiadosťou pána Miroslava Štefanku, kde mestské zastupiteľstvo stanovuje dobu nájmu a ďalšie podmienky, tak ako je uvedené v návrhu tohto uznesenia tretieho. Mestské zastupiteľstvo teda, nechám hlasovať, kde schvaľuje zámer v súlade ustanovením paragrafu 9 odstavec 9 písmeno cen zákona Slovenskej národnej rady 138 o majetku obcí prenechať do nájmu z dôvodu hodného osobného zretela majetok mesta, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme ďalšie žiadosti. Ďalší žiadateľ je pán Tomáš Mihálik, Partizánska 42/31. Taktiež táto žiadosť bola prerokovaná v obidvoch vecne príslušných komisiách, ktoré odporúčili za stanovených podmienok, tak ako je v uznesení, schváliť žiadateľovi žiadosť. Poprosím vás, máte k tejto žiadosti dotaz alebo pripomienku, respektíve k návrhom na uznesenia? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Tomáša Mihálika. Poprosím vás, tak ako je uvedené v texte, hlasujeme, berie na vedomie. Je jedna proti. Pardon. Takže za. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Prejdeme k druhému návrhu na uznesenie z dnešného mestského zastupiteľstva. Poprosím vás, budeme hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ustanovením paragrafu 11, tak ako je uvedené v texte, návrh na uznesenie. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje. Ďakujem, nikto sa nezdržal, teraz nie je nikto ani proti. To bola len taká skúška. Áno, tak to berieme. Treba to sem tam vyskúšať.
Ďalšia žiadosť v tomto bode je návrh na vydanie súhlasného stanoviska k územnému konaniu na stavbu aglomerácia Žarnovica kanalizácia a ČOV, kde samozrejme taktiež obidve vrchne príslušné komisie odporúčajú schváliť mestskému zastupiteľstvu toto uznesenie, tak ako máte uvedené. Tento materiál, pokiaľ by ste chceli predkladať bližšie pani inžinierka Záhorcová, ale viac menej viete, o čo sa jedná, máte to aj v tej grafickej časti, je to možno po dlhom období vízia dobudovania a vybudovania celej kanalizačnej siete na území mesta. Žarnovica tam, kde neboli vybudované, tak aby mohla byť táto voda odkanalizovaná v súlade s platnou legislatívou aj zabezpečené čistenie týchto odpadových vôd. Vidíte, všade to máte zvýraznené graficky červenou farbou. Neviem, či to vidieť, ale určite v materiáli to máte. Samozrejme, že aj v tej grafickej časti, aj v textovej máte popísané, o ktoré územia mesta, respektíve o ktoré ulice sa jedná. Ešte nie k tomu diskusia, ale chcel som uviesť tomu diskusiu, takže skúsme podľa rokovacieho poriadku. Ale mestské časti nebudú nejako poriešené, pretože prevádzkovateľ takýchto zariadení je, alebo majiteľ je Stredoslovenská vodárenská spoločnosť a tieto projekty vypracováva v súvislosti s podaním žiadosti zo štrukturálnych fondov. To sú fondy, ktoré poskytuje Európska únia žiadateľom a tam sú presne stanovené kritériá o počte obyvateľov, o výške nákladov na danú investíciu a samozrejme aj o predpokladaných dopadoch na životné prostredie. To znamená, že pri určitých nákladoch, aké množstvo odpadových vôd bude vyčistené v súlade s platnou legislatívou a upravené. Takže tam sú samozrejme, treba povedať na rovinu, v prvom rade rešpektované podmienky, za ktorých poskytuje Európska únia tieto zdroje. Preto v tejto časti vidíte znázornené, kde je zámer takto vypracovať projekt a samozrejme, že aj dobudovať. Čo sa týka prímestských častí, samozrejme, že určite doba si bude vyžadovať samozrejme tiež riešenia pre takéto typy požiadavek alebo typy aglomerácií. Určite to nebude kanalizačným privádzačom, ktorého prevádzka a údržba by bola neskutočne nákladná vzhľadom na to, aké sú spoplatňované úkony pri likvidovaní takýchto odpadových vôd. To znamená, že keď sa rozprávame o tom, že kubík vody odpadovej kanalizačnej musí byť privádzaný kanalizačným privádzačom 5 alebo 6 kilometrov, no tak určite tá cena by musela byť nastavená ináč. Aj ten správca, aj prevádzkovateľ by si veľmi dobre rozmyslel, aj si rozmyslí, či bude za takýchto podmienok prevádzkovať takúto službu. Bohužiaľ, sú to odborne spôsobilé firmy, ktoré prevádzkujú. Viete, že na našom území to prevádzkuje prevádzková spoločnosť Veolia, Stredoslovenská prevádzková. A tie si stanovujú pravidlá hry, pretože iná odborne spôsobila osoba alebo firma sa tu na území nenachádza a respektíve z ktorou by mala aj Stredoslovenská majetková vodárenská uzavretú zmluvu. To sú legislatívne podmienky, ktoré boli nastavené niekoľko rokov naspäť. To znamená, keď ešte aj my sme neuvažovali o takomto rozšírení kanalizačnej siete a bohužiaľ asi s tým už v tejto chvíli nespravíme nič. Takže je ešte nejaký dotaz alebo pripomienka k tomuto návrhu na uznesenie? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa schvaľuje vydať Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti, tak ako je uvedené v texte, súhlasné stanovisko, poprosím vás, hlasujeme návrhu tohto uznesenia.
Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie, prosím. Tak, mimo hlasovania poviem, že lepšie vrabec vrsti ako holub na streche, lebo keby sme zrejme asi zdávali takéto podmienky, neviem, či by nám to prešlo. Prevody nehnuteľnosti, tento bod pokračuje ďalej, je tam žiadateľ pán Daniel Banáš, Hviezdoslavova 46/24, žiadna dronom, žiadosť o prenájom pozemku pod montovanou stavbou. Táto žiadosť bola taktiež predmetom rokovania obidvoch vecne príslušných komisí a samozrejme rokovania Mestskej rady, kde Mestská rada odporúčila vzhľadom na to, že musí byť dodržaný proces o zverejňovaní takého zámeru a aby sme tieto podmienky splnili, tak bolo navrhnuté riešenie a akceptované aj obidvomi komisiami tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím vás k tomuto bodu, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo bere na vedomie žiadosť pána Daniela Baláža, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrh na toto uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k druhému uzneseniu k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ustanovením paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o schválení zámeru. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Takže splnili sme aj podmienky pre schválenie tejto žiadosti. Prejdeme teda k ďalšiemu bodu a to je podľa schváleného programu rokovania bod číslo 4, kde by sme mali prerokovať zmeny v radách škôl a školských zariadeniach. Tento materiál predkladá zástupkyňa primátora inžinierka Kazimíra. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja som na poslednom zastupiteľstve informovala, že vlastne z toho dôvodu, že dvaja poslanci skončili svoju činnosť a jedna zamestnankyňa úradu je toho času na materskej dovolenke, musíme týchto odvolať a musíme navrhnúť sa variať delegovať nových členov do rady školy. Týždeň bol na to, aby sa nám prihlásili z vášho poslancov záujemcovia. Prvý sa hlásil na zastupiteľstve pán poslanec Uber. Z toho dôvodu, že vlastne pán poslanec Uber už je v základnej umeleckej škole, rade školy a pani poslankyňa Hrisová a pani poslankyňa Richterová nie sú v radách školy, v žiadnom školstvom zariadení, preto sme navrhli navrhnúť, teda ako máte v texte uvedené, do rady školy pri základnej škole Fráňa Kráľa pani Helenu Richterovú a do rady školy pri centre voľného času pani Máriu Hricovú. Za zamestnávateľa vlastne bola navrhnutá pani Eva Tomová ako zástupkyňa mesta Vernovca. Podotýkam, že tieto členstva rada školy sú nie vlastne zásada odmeňovania, sú vlastne vykonávané bezplatne. Takže to je z mojej strany všetko. V dôvodovej správe je presne uvedené, koľko musí mať rada členov, koľko teda skoľko ich sa skladá, za akých podmienok. To všetko z mojej strany. Dobre, áno, tento návrh na uznesenie bol taktiež predmetom rokovania ostatnej mestskej rady. Mestská rada odporúčila prijať na dnešnom rokovaní zastupiteľstvu návrh na uznesenie tak, ako bolo predložené, to znamená tak, ako máte aj predložených materiálov. Chcem sa opýtať k tomuto návrhu na uznesenie, respektíve k tomuto bodu, sú nejaké dotazy alebo pripomienky, nech sa páči. Pokiaľ nie sú, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo odvoláva z rad škôl a školských zariadení z riaditeľskej pôsobnosti
pána poslanca, bývalého poslanca pána inžiniera Danku, pani inžinierku Garajú a pána poslanca bývalého mestského zastupiteľa pána Baláža. Hlasujeme o návrhu tohto uznesenia, odvoláva. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti, respektíve nebol. Na základe predchádzajúceho uznesenia nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje a deleguje do jednotlivých rád, tak ako boli odvolaní pani poslankyňu Richterovú do základnej školy Fráňa Krála, pani Tomovú za zriadovateľa ako zamestnankyňu mesta Žarnovica a pani poslankyňu Hricovú do rady školského zariadenia pri centre voľného času ako poslankyňu mestského zastupiteľstva. Poprosím vás, hlasujem o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem. Nikto sa nedržal. Nikto nie je proti. Prejdeme ďalšiemu bodu a to je bod správa hlavnej kontrolórky mesta Žarnovica o kontrolnej činnosti za rok 2014. Nech sa páči, pani inžinierka, máte slovo. Ďakujem pekne. Takže v zmysle zákona o obecnom zriadení vyplýva kontrolórovi mesta povinnosť predložiť ročnú správu o kontrolnej činnosti za predchádzajúci rok, vlastne do 60 dní po uplynutí predchádzajúceho obdobia. Ja som sa rozhodla túto správu vypracovať, hoci by to stačilo aj na budúcom zastupiteľstve, ale vzhľadom k tomu, že ako viete, dôjde dnes k voľbe nového kontrolóra mesta, chcela som trošku uľahčiť tú prácu tým novozvoleným, aby nemuseli to študovať a hľadať v tých spisových obaloch, čo bolo vykonané, takže tú správu máte predloženú. Je to vlastne súhrn mojej kontrolnej činnosti za predchádzajúci rok. Ja si to k tomu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Tento materiál máte k dispozícii. Chcem sa opýtať, sú nejaké dotazy alebo pripomienky k tomuto materiálu? Využite prítomnosť autorky. Pokiaľ teda nie sú žiadne dotazy ani pripomienky, taktiež mestská rada odporúčila bez pripomienok mestskému zastupiteľstvu zobrať na vedomie správu hlavnej kontrolórky mesta Žarnovica za rok 2014. Takže poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, tak ako v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Sme v bode číslo 6. A je to správa hlavnej kontrolky o výsledkoch kontrol, takže nech sa páči, máte druhý priestor na vystúpenie. Ďakujem pekne. Takže tak, ako som povedala aj v tom predchádzajúcom bode, sú to vlastne kontroly, ktoré boli zaradené do plánu kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2015. Snažila som sa urobiť teda kontrolu plnenia opatrení všetkých kontrol, ktoré som vykonala ešte ja v predchádzajúcom roku, alebo teda v predchádzajúcom období. Nakoľko nechcela som to nechávať na nového kontrolóra, predsa myslím si, že bolo to pre mňa jednoduchšie urobiť tú kontrolu plnenia opatrení z tých kontrol. Taká najrozsiahlejšia kontrola je tá prvá, čo sa týkala vlastne kontroly bytov postavených s podporou štátu. Tam bolo teda najviac prijatých opatrení. A tak v sumáre možno skonštatovať, že pri jednotlivých tých kontrolovaných subjektoch sa prijaté opatrenia plnia a dodržiavajú jednotlivé tie pohľadávky, boli vymáhané zo strany neplatičov a došlo k vyrovnaniu takých nedostatkov, ktoré boli zistené napríklad pri účtovaní tepla, vody a podobne. Takže z mojej strany asi to. Ďakujem pekne. Ďakujem. Mohla ste využiť aj viacej. Ako si určite všimli, že bolo dosť veľa tých kontrol jednak v tom druhom polroku roku 2014, aj v tom prvom polroku, teda v prvom polroku, v prvom mesiaci roku 2015, vlastne boli to tie kontroly plnenia opatrení
vzhľadom k tomu, že chcela som si poukončovať všetky kontroly, ktoré som ja začala. No, nemám viacej času dodať. Ja som len tak, pani inžinierka, pretože skutočne tých kontrol bolo vykonaných vzhľadom na to časové rozpätie dosť veľký objem. Ja chcem sa vrátiť len k tomu, čo povedala pani inžinierka, že najviac opatrení bolo prijatých v súvislosti s kontrolou, ktorá sa týka výstavby a prevádzky nájomných bytov. Vzhľadom na to, že v minulosti v tomto meste neboli takto budované a ani v takom rozsahu byty s dotáciou a s podporou štátnych foriem a štátnych prostriedkov. A vzhľadom na to, že sa aj menila legislatíva v tejto oblasti, tak vlastne my sme, nielen, že sme sa do toho pustili v minulom období, ale aj teda prevádzkujeme a pokračujeme v tejto výstavbe a dúfam, že aj budeme pokračovať, pretože je to budúcnosť rozvoja bývania v tomto našom meste, hlavne ktoré môže regulovať samotné mesto. Preto hovorím, že v takom rozsahu investície do takéhoto typu výstavby tu v minulosti neboli, preto aj tie kontroly boli tak rozsiahlé a vzhľadom aj na obsah tej kontrolnej činnosti. Takže ja chcem za to pani inžinierke poďakovať, pretože aj s jej prispením a jej kontrolnou činnosťou dnes si myslím, že je množstvo týchto opatrení plnených v súlade s platnou legislatívou, v uspokojnosti, či už kontrolných orgánov, treba aj vás v prípade toho, že máte záujem, ale aj samozrejme samotných nájomníkov. Takže k tomuto bodu toľko, nech sa páči, k správe hlavnej kontrolórky je nejaký dotaz, pripomínka, pán poslanec Ľubert, nech sa páči. Ja by som sa len chcel opýtať, sme tu poslanecký zbor, že či by si pani kontrolórka po tých rokoch, čo strávila na mestskom úrade, nezaslúžila možno aj nejakú odmenu, nemala nejaké prešlapy, nemala nejaké problémy, s tým myslím, že robotu si vždycky plnila zodpovedne, takže či zastupiteľstvo by nezvážilo aj takúto formu, lebo keď človek odkázal napríklad z personálnych dôvodov, dostane odskysné, dostane kopec nejakých odmien, takže či by to nestalo za zmienku, akože zastupiteľstvo. Táto téma. O sume nehovorím, akože to by sme sa možno hodli na nejaké. Samozrejme, je to na zváženie vás, mestského zastupiteľstva, a je to výložne vo vašej kompetencii, len potom treba pripraviť návrh na uznesenie, pretože pokiaľ máme pokiaľ sme tu, takže môžeme o tom, alebo respektíve vy o tom môžete rozhodnúť. Čože? Nech sa páči, pán poslanec. Či by mohol byť ten návrh, teda z mojej strany, treba v výške 500 eur pre pani kontrolórku a či by to mestské zastupiteľstvo odsúhlasilo? No, samozrejme, že bude sa musieť navrhnúť v súlade s platnou legislatívou, pretože pani inžinierka Michová mala vždy odmeny v plnej výške. To znamená, vzhľadom na to, že nielen teraz si vážime jej činnosť, ale ja si myslím, že vy tým, že mala schválený takýto príjem, tak ona vlastne, jej bola schválená vždy plná suma, takže musíme sa pozrieť na to, či to vôbec legislatíva pripúšťa. Nie, my sú platné legislatívy. Ja ďakujem akože za dôveru, ale naozaj my sú platné legislatívy. Nie je tam nejaký priestor na vyplácanie nejakých odmien, myslím si, kontrolorov. Ale ďakujem. Takže ja by som... Ja som to bral ako poďakovanie. Kolegyne, kolegovia, ja by som, až dovolíte teda vzhľadom na to, že skutočne je situácia nie je jednoznačné, aby dnes sme prijali nejaké rozumné uznesenie v súlade s legislatívou, aby teda bolo aj vykonateľné, respektíve aby nebolo v rozpore s platnou legislatívou. Ja si samozrejme tento návrh poznačím, pokiaľ by bol priestor na to. Môžeme
hľadať tú formu, ale všetko to, čo náleží pani inžinierke, bude jej vyplatené, to znamená, že odchodné a to, čo mala, to, čo mohla mať schválené vami, ako odmenu mala v 100% výške schválené, takže ja si myslím, že táto forma tam nie je. Pokiaľ bude nejaká, budem informovať o tom na budúcom zastupiteľstve. Samozrejme, že aj vecné príslušné komisie sa môžu s tým zaoberať. Ďakujem pekne aj za návrh. Pokiaľ nie je nejaký iný dotaz alebo pripomienka k tomuto návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky tak, ako je uvedené v bode 1 až 3, poprosím vás, nie je pripomienka. Hlasujeme teda o návrhu na uznesenie, tak ako v texte. Ďakujem pekne. Tak, poprosím vás, o krátku prestávku v trvaní 10 minút vzhľadom na to, že ešte pred rokovaním som sa dohodol, až bude schválená predsednička komisie zastupiteľstvom, že si dáme, pretože neboli sme ešte v plnom zložení, lebo aj niektorí členovia komisie tam boli, ktorí sú zainteresovaní do voľby, lebo nám nasleduje bod číslo 7 voľba hlavného kontrola, aby sme si technicky prešli, kde bude úprava, kde bude priestor, ako bude prebiehať, tak aby bolo jasné aj pani predsedníčky volebnej komisie, ako bude prebiehať táto kontrola. A preto si myslím, že aj celkom dobre, že sme nemohli nejako inak rozhodnúť tej predchádzajúcej požiadavke, pretože voľba kontrolóra mesta, alebo teda hlavného kontrolóra, musí byť v prvom prípade úspešná, aby sme sa mohli poďakovať potom bývalej pani kontrolórke a eventuálne aj s nejakým vecným plnením. Takže poprosím vás, kolegyne, kolegovia, nechám hlasovať o krátkej 10-minútovej prestávočke. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Poprosím vás, prejdeme volebná komisia tam do zadnej časti, v tom foaje vľavo, tak ako ste boli schválení, a poprosím vás ostatných, aby ste nás nejak tam nerušili. A o 10 minút sa zídeme. Sponzorom tohto programu je firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a Kamil Danko ako obyvateľ mesta Žarnovica. Generálnym sponzorom je mesto Žarnovica.